Vo štvrtok 3. decembra 2015 sa vo verejnej knižnici Michala Rešetku stretli priatelia literatúry. Trenčan spisovateľ Štefan Kuzma prišiel predstaviť svoje literárne novinky. Dnešný podvečer v knižnici je pre mňa skutočne výnimočný v tom zmysle, že som opäť prišiel tohto roku so 4 knižkami, ktoré vyšli v krátkom slede, a to je Próza, Strom na konci ulice, ďalší román a 3 básnické zbierky, Prelet, Dozbla a Tvár nevideného. Zaplnená spoločenská miestnosť do posledného miesta dala tušiť, že to bude zaujímavý podvečer. Spevácke trio Krajka v zložení Magda Uhliariková, Beata Dobiašová a Zuzana Lavrinčíková sa za doprovodu gitary Petra Beláka postarali počas diskusie o kultúrny program. O Štefanovi Kuzmovi je známe, že sa verejne prezentoval ako literát až v roku 2009. Čo sa týka písania, ja som sa nerozhodol písať takto neskoro, ja som písal od svojho detstva vlastne. Iba situácia, ktorá nastala, to je onkologická príhoda, ktorá ma postretla a ktorá vyústila v operáciu a tak ďalej, vyústila aj k prehodnoteniu vlastne môjho dovtedajšieho života. S tým, že veci, ktoré som mal veľmi rád a vždy som sa chcel nimi zaoberať, hoci ten predchádzajúci režim z môjho pohľadu nebol tomu naklonený a nechcel som do toho vstupovať, tak som si povedal, tak dobre, tak zoberiem tie svoje archívy, keďže som písal poéziu celý svoj život, zoberiem tie svoje archívy a vydám ich pre rodinu a tak ďalej. No, prišiel som do vydavateľstva Perfect, oni keď si prečítali moje básne, tak povedali, že by to bola veľká škoda, keby som to vydával len teda pre seba, aby som to vydal aj pre verejnosť. Takže tak som začal vlastne v roku 2009 vydávať, že som v 2 knižkách Mlčanie nepokoja a Prienik do ticha vydal okolo 750 básní, ktoré som dovtedy napísal, a zvyšných cirka 1200 som vyskartoval a som sa s nimi rozlúčil. Jedným z pozvaných hostí bol Anton Baláš, prozaik, televízny a filmový scenárista, rozhlasový dramatik a publicista. Druhý bol nemenej známy spisovateľ Rudolf Dobiaš, ktorý sa pozrel na tvorbu Štefana Kuzmu z literárneho pohľadu. Štefana Kuzmu poznám od roku 2009. Dovtedy, priznám sa, som o ňom nepočul, až zrazu prišiel človek, teda v tom čase neznámy, a s 2 veľkými knihami básni. Tých básni tam bolo údajne 700, ja som ich nespočítal, ale údajne 700 v 2 takých veľkých knihách. Tie knihy ilustroval Jozef Vidnák. A tak som to tak prešiel, by som povedal, narýchlo, pretože to sa nedalo čítať nejako, no, pomaly. A pôsobilo to na mňa ako taký vodopád. Od roku 2010 napísal zase ďalších 6 zbierok básnických, už nie v takom tom, v tých obrovských väzbách. Okrem toho napísal 4 romány. To je, povedal by som, to je v slovenskej literatúre niečo neobyčajné.